Prestaňte jesť múku a kilá pôjdu zázračne dole, hlásajú niektoré diéty. Lenže je to naozaj tak? Stačí vylúčiť z jedálnička potraviny, z ktorých sa vraj priberá a je po probléme? Odborníci na zdravú výživu a štíhlu líniu sa pri podobných odporúčaniach chytajú za hlavu. Mýtov o potravinách, z ktorých sa priberá, je neurekom. Zatracujú sa zemiaky, múka, ale aj banány. Sú to najmä potraviny, ktoré sú sacharidového charakteru, ale samozrejme tieto potraviny sú pre náš organizmus určite dôležité. Tým pádom, že tieto potraviny vyhodíme zo svojho jedálnička, môžeme si nabudiť nejakých zdravotných problémov. Celý princíp je v tom, že keď sa budeme prejedať sacharidov, tukov alebo bielkovín, budeme priberať. Nie je to o tom, že keď zjeme veľa zemiakov, tak priberieme iba z tých zemiakov. Tieto potraviny by sa mali v celej škále stravovania využívať, ale mali by sme vedieť, v akom množstve a kedy si ich môžeme dovoliť. Zásadou je konzumovať výdatnejšie potraviny do poludnia alebo pred fyzickou aktivitou. Najhoršie je, keď ľudia sacharidu konzumujú na večer, ktorý sa nám to všetko krásne ukladá. Tak napríklad zemiaky. 150 gramov na obed nie je problémom. Lepšie sú ale varené ako pečené. Je to spôsobené tým, že keď zjeme varený zemiak, tak naše telo ho vie pekne pomaly spracovať a my nedostávame tie záchvaty hladu. Ale keď zjeme pečené zemiaky, tak už rozmýšľame, či si dáme zmrzlinu, čokoládu. Príprava je dôležitá aj pri cestovinách. Keď sú cestoviny rozvarené, úplne mäkké a horúce, zase sa nám zvyšuje ten glykemický index a zase nám to ide viac do našich tukových zásob. Najlepšie je siahnuť po takých, ktoré neobsahujú lepok. Ten robí šarapatu aj v pekárenských výrobkoch. Kedysi obsah lepku bol omnoho nižší ako teraz. A my sa nestihneme tak rýchlo adaptovať na to množstvo lepku a tým pádom nám to spôsobuje problémy v črevách. Raz za čas si ale môžeme dopriať aj biele pečivo, ideálne pred cvičením. A to platí aj pri takýchto lahôdkach. Musíme vedieť, že budeme vykonávať v priebehu pol hodiny nejakú zvýšenú fyzickú aktivitu, ktorá bude trvať minimálne hodinu, hodinu a pol. No a pre tých, ktorí nešportujú a bez múky nevydržia, je na trhu už aj špeciálny chlieb. Je určený hlavne pre tých ľudí, ktorí majú neodávateľnú chuť sa najesť večer. Má znížený obsah cukrov a zvýšený obsah rastlinných bielkovín práve z dôvodu obsahu tých lanových semienok. A čo káva? Je pri dietách naozaj nevhodná? Najlepšou voľbou, keď už chceme piť tú kávu, je zelená nepražená káva, ktorá nám naopak pomáha tie kilá zhadzovať. Voňavé a sladké banány lákajú, lenže so štíhlou líniou vraj nejdú dokopy. Sú viac kalorické, ale keď si to zoberiete, že jeden banán obsahuje 380 kJ, čo predstavuje pre priemernú chudnúcu ženu asi 6% dennej energie, tak 6% je naozaj málo. Ale pozor, ovocie na večeru, na to radšej zabudnite. Zase ten istý princíp, je to kopa cukrov a sacharidov, ktoré naše telo nestihne už spotrebovať. Takže aj keď je to ovocie, je to lepšia voľba, ale zase sa nám to bude ukladať. Zaužívaným mýtom je aj večerné nejedenie. Nejesť po 6:00 vraj robí zázraky. To je absolútne zlé. Mali by sme jesť posledné jedlo 2 hodiny pred spánkom, pretože náš organizmus aj večer potrebuje fungovať a potrebuje fungovať z energie. Zdá sa, že lepšiu dietu ako jesť všetko, ale s mierou a vo vhodnom čase zatiaľ nikto nevymyslel. A jej výhodou je, že ju dokážeme držať celý život. Takže v prvom rade treba jesť pravidelne. Treba si to rozdeliť na raňajky, desiatu, obed, olovrant a večeru. Do obeda sú najlepšie sacharidy, po obede už tie bielkoviny so zeleninou. Veľmi jednoduché. Roztlačené ovocie, sneh a kúsky ľadu. To sú ingrediencie, ktoré použili do